Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako ľahko a rýchlo získať Stretched Resolution vo Fortnite. Najprv klikneme pravým tlačidlom na plochu a potom na ovládací panel Nvidia. Ak máš AMD, nie som si istý, ako to funguje, ale stačí urobiť ďalší krok a malo by to ísť. Keď sme tu, klikneme na zmeniť rozlíšenie, čo som už urobil, a potom na prispôsobiť. Potom klikneme na vytvoriť používateľské rozlíšenie. Teraz musíme zmeniť nastavenia podľa toho, ako to chceme mať. Napríklad, čo mnohí profici používajú, je nahradiť 9,7 a je to. Potom môžeme kliknúť na test. Mne píše, že ho mám duplicitne, takže ho nemôžem otestovať. Ale ty ho otestuješ a uvidíš, že tvoja obrazovka vyzerá trochu menšia. Vyberiem tento a stlačím použiť. Vidíme, že obrazovka vyzerá inak. Stlačte áno na potvrdenie a takto vyzerá obrazovka. Ak nevidíte používateľ hore, posuňte sa dole, nájdete to tu. Vo Fortnite musíme zmeniť niečo, stlačte Windows plus R. A potom to napíšeme sem. Percento, local app data, percento. Presne tak. Stlačíme OK a potom Fortnite game. Kliknite na uložené, konfigurácia, Windows Client a Game User Settings. Klikneme pravým a zvolíme vlastnosti. Dôležité je, aby ochrana proti zápisu bola vypnutá. U mňa to už je. Ak máš zaškrtnuté, odstraň to. Potom klikni na použiť a OK. Teraz klikneme pravým a stlačíme upraviť. Teraz musíme zmeniť rozlíšenie na nové. Posuňte sa dole, nájdite rozlíšenie a zmeňte ho. Pre zjednodušenie klikneme upraviť, nahradiť a zadáme 1920. Klikneme hľadať ďalej, nájdeme rozlíšenie a nahradíme ho 1720. Takže klikneme na nahradiť. Vidíme, že sa nahradilo a opakujeme to. Kým sa nič viac nenájde, klikneme na OK. Potom tento dokument uložíme. Vidíme tu taký malý znak. Ak je tam, nie je to uložené. Tak stlačíme CTRL-S. Teraz je uložené a spustíme Fortnite. Vo Fortnite vidíme, že je hneď natiahnuté. Ak to nevidíte, choďte do nastavení a dajte na celú obrazovku. To je dôležité, aby ste mali Fortnite natiahnuté. Ak vám video pomohlo, potešil by ma like. Čau.